Ahojte, volám sa Andrej a vítam vás pri mojom videoblogu, kde vám chcem vlastne povedať, že dneska natočím ešte 3 videá web stránok, nejaké kováčstvo a ešte nejaké stránky s maskami a s vecami na karneval. Tak vám odporúčam pozrieť. Budem natáčať už asi menej, keďže z toho nič nemám, budem asi končiť natáčaním web stránok. Tak vám vlastne takto v tomto videobloku odkazujem, že ešte niečo budem vlastne natáčať, ale už pomenej, keďže mi ani neodpisujú na maily, keď im posielam vlastne odkaz s tým videom. Takže neviem ako. Ruska už natáčať nebudem, lebo z tých stránok mi skoro vždycky poslali zadarmo, tak to už asi natáčať nebudem. Tak s tým už asi skončím. Ale budem natáčať možno nejaké videá, keď budem krmiť kocúra, keď budem mať čas, alebo tak, z Vajnor. Uvidím. Keďže teraz nestíham momentálne, mám toho veľa. Čo sa týka roboty a tak ďalej. Takže časovo som vyťazený. Aj čo sa týka inzerátov, tak nejakí ľudia sa mi už ozvali. Ale zatiaľ nič na ten gamepad, na Nintendo Switch. Čo tam mám vlastne za 20 eur, jeden z Ruzinova sa mi ozval, ale že za 15 eur, že on chcel bezdrotový a toto je s káblom. A ešte sa mi ozval jeden na adapter na IBM, ale tiež neodpísal už na mail, tak neviem. Tak asi toľko. Tak sledujte môj YouTube kanál, odoberajte ma. A to by asi bolo všetko z tohto videoblogu. Tak vám ďakujem a nech sa vám darí a držte sa, ahojte, čaute, majte sa pekne.